Dámy a páni, ešte stále počúvate Kefano, dostávame správičky, dostávame e-maily. Patrez nám píše, pýta sa ťa, či si dával už nejakú ženskú, zahraničnú alebo inej národnosti, inej rasy. K tomu sa ešte dostaneme a samozrejme píšete nám aj na Facebooku. Je tu kopec rôznych názorov. Niektorí hovoríte, že prejav ako mladý chlapec, je to fakt mladý chlapec, 18 rokov. Je to chlapec, ktorý chodí do mesta a myslím, že v tvojom tom prostredí sa rozpráva takto bežne, nie? To je taký štýl, taký slang a nesmieme to ani odsudzovať. Samozrejme, že keď vyrastie, bude mať trošku inakšiu slovnú zásobu. Čo ty na to? No tak dúfam. Keď aj, ako normálne, keď ťa niekto poprosí, aby si hovoril normálne. Že nenaštím ti do huby, ale urobím ti zlatý dážď. Tak sa budeš vyjadrovať. Nie, akože, ale normálne v škole v podstate tam tie nadávky idú bokom, že? Vieš čo, v škole ako cez prestávky takto isto, ale voči učiteľom tak musíš merať. Ale aj predrodičný. No však predrodičný samozrejme. Nepovedal si žiadnej profesorke, že obliž mi vajca, alebo niečo také. To ne. Dobre, to je slušný. Potom je slušný. Kedy si má si voľakú horšiu známku z chovania? Čo také si mi spomínal? Vieš čo, áno, tak to som mal dosť veľakrát. A to bolo také, že v podstate za to, čo som ti hovoril, jak som došiel na túto strednú, kde som teraz, tak tam v podstate od 1. až do 4. ročníka, čiže kvarta, som mával pravidelne 2-3 schovania. A to kvôli tomu, že som jednu jednotku som mal na pol roka raz, no. A to len preto, že si taký neposedný, alebo stále vyvedieš niečo, alebo vieš čo, nechodíš do školy? To bolo tak, že mňa začali obvinovať normálne, že sexuálne obťažovanie a takéto veci. A koho si obťažoval sexuálne? No spolužiačky a takto. Ale oni proste, vieš, tak ale kto ti to tu povie, ja ju plesknem po ryti a ona sa ide rozplakať, že no, tak on ma sexuálne obťažuje. A to nemôžeš bejsbolkových pleskať po ryti. Tak ale v dnešnom svete je to tak, vieš, ako každý taký nejaký dotyk, alebo každá takáto, ako by som povedal, takýto akt môže vyvodiť nejakú takúto reakciu, vieš, no. Podľa mňa sú žiarlivé, chceli by ho a nevedia to. Tak to aj vyzerajú doteraz, že sexuálne obťažovanie. Ale zatiaľ ti to akože prešlo, akože vždy sa to vysvetlilo, ospravedlnil si sa.